Čaute, dobrý deň, nachádzame sa na veľkej cene Dubnice a kto k nám zavítal? Ľudská Kodadová. Čau. Ahoj Saskia, gratulujem v prvom rade. Ďakujem veľmi pekne. Povedz, čo tu robíš? Tak pravdu? No. Michal prišiel dať podpísať kalendáre, tak sme sa prišli pozrieť, ale nie. Ale prišli sme sa pozrieť na dievčatá. Myslela som si, že to bude Eva Baníková, ale asi tu není. Teda aspoň som nevidela. A pozrieť si tie juniorky, však je nám to konkurencia. Takže tak. No, juniorky sú pekné, aspoň z toho, čo som zatiaľ videla. A čo ty, kedy teba uvidíme na pódiu? Tak ja na jar dúfam, teda spravím všetko preto, aby na jar. Ja mám teraz dosť, ale to spravím. Takže na jar. Chystám sa na jar a keďže ja som z tých, čo potrebujú hmotu, tak myslím, že tá pauza mi pomohla teraz na jeseň. Je dobre si oddychnúť, nie je dobre ťahať veľa sezón po sebe. No a aké máš ty nejaké také ambície do ďalšej sezóny? To je taká strašne zákerná otázka. No veď to, ja ambície nemám žiadne. Ja už som sa rozhodla, že naozaj nepojím so žiadnymi ambíciami, aby som nebola pozitívne alebo negatívne premotivovaná, čo sa mi stalo naposledy. Ale predsa jedno mám, chcela by som byť fakt lepšia a trochu svalnatejšia, ako som bola. Aby som už nebola taká subtilná medzi tými babami, lebo mi chýbal ten vršok, tak robím teraz všetko preto, aby som nabrala nejakú tú hmotu. Videla si víťazky z majstrovstiev sveta v Bialystoku vo všetkých kategóriách? Priznám sa, že detailne iba vo svojej, v tej maličkej. Videla som potom tu do 169, tam je tá Španielka vyhrala Pajares Torres. Či 169, myslím, vyhrala Julia Romanová z Ruska. Áno. No videla som, ale niektoré boli svalnaté, niektoré menej, to je proste strašne. Preto sa ťa na to pýtam, aký trend schvaľuješ ty? Páčia sa mi svalnaté bikinárky a hlavne sa mi páči naozaj tá symetria, lebo ja som to videla na svojich fotkách na jar, že ja už som si spravila spodok, zadok, nohy, ale opticky mi chýbali tie ramená. Proste je to stále o tom, že ako to, ktoré pristane. A ja si myslím, že mne pristane taký ten shape viac a aj naozaj si mi to viacej páči. Proste páčia sa mi svaly a nepríde mi to moc. Páči sa mi to. Súhlasím. Súhlasím s tým, že každý by mal vyzerať tak, ako mu to pristane. Čiže keď svali, tak svali a keď nie svali, no tak nie sval. Tak iné. Dobre. A ešte som slúbila Saskii, že s ňou spravím rozhovor, takže Saskia. Konečne som názov, ktorý rozhovor. Z čoho sa viac tešíš? Z titulu majsterky sveta alebo z prokarty? Zo všetkého sa teším rovnako. Ja sa teším ešte dokonca aj z toho titulu majsterky Slovenky. Slovenska. Je vôbec ešte ten časopis? A je aj taká anketa, že Slovenka roka, tak môžeme ťa prihlásiť možno, by to vydalo. Ťa prihlásme. Dobre. Asi mi to pôjde. Dobre. Ďakujem, asi skvelá a hrozne ti držím palce. Ja ti ďakujem veľmi pekne za to, že si so mnou spravila rozhovor. Toto bola Lucia Kodadová a ja. A za kamerou je Jakub Čontoš. Všetci sme tu úplne v poriadku. Sme tými slabs. Čaute.